Tí, čo chcú, uveria. Tých, čo nechcú uveriť, minimálne nahlodáme. Predstavíme vám deti, ktoré dokážu niečo absolútne výnimočné. Dokážu vidieť napriek tomu, že oči majú zakryté. Chceme zdôrazniť, že v tejto reportáži sme nepoužili žiadne triky. Práve naopak, v záujme absolútnej istoty sme deti vystavili vlastným pokusom. Všetko, čo uvidíte, sa reálne stalo. Deti sú našou radosťou a potešením. Sme šťastní, ak sú zdravé. Viete si však predstaviť, že by vaše dieťa videlo bez toho, aby malo otvorené oči? Že to nie je možné? Poďte sa na to pozrieť. No a ako to funguje, sme sa rozhodli vyskúšať si teda v praxi, takže ja použijem tieto okuliare. A naozaj môžem potvrdiť, sú tmavé, čierne, nič nie je cez ne vidieť, takže nech sa páči, Borisko, môže si ich dať. Aké číslo ti ukazujem, Borisko? 3. Možno je to považované ako taký malý zázrak, keď sa dopočujeme o tom, že sú deti, ktoré vidia aj bez očí. Je to možné, je to reálne, máme tie schopnosti a nie len deti, ale aj dospelí, keď sme húževnatí a trénujeme. Teraz ti ukazujem, aké číslo? 1. Je to o aktivácii toho orgánu v strede našej hlavy, šišinky medzimozgovej, epifízy, produkuje melatonín, je zodpovedná za množstvo, za funkciu mnohých orgánov v tele, tak okrem toho aj reaguje na svetelné vnemy. Má dokonca aj štruktúru oka. No a celý tento nezvyčajný proces nazývame intuitívne videnie. Intuitívne videnie je vlastne spôsob, ktorým to dieťa dokáže vidieť obraz aj bez použitia očí. Akú farbu vidíš? Zelenú. Výborne. Teraz? Modrú. Pretože sme sa o tom neučili a nevedeli sme o tom, tak nám to príde ako kúzlo, ako taký zázrak, ale v podstate sme toho schopní všetky ľudské bytosti. Pretože túto epifízu máme všetci. Ona raz reaguje na svetelné vnemy a tieto svetelné vnemy sa dokážu k nej dostať. A otvoríme jej ten priestor, aby sa dostali tam, tak ona potom pracuje ako oči. No a to, či to naozaj funguje, sme sa rozhodli vyskúšať si aj u iných detí, takže ja som si priniesla svoju vlastnú knihu, z ktorej dám teraz prečítať malej Eli. Ďakujem. Bublík a biela striebrenka. Bolo ráno. Je to o tom, čomu veríme. Ak veríme tomu, že sa to nedá, tak sa to nenaučíme. Ale deti neriešia moc, či sa to dá alebo nedá. Preto u detí máme zatiaľ 99,9% úspešnosť. Maťko, ja ťa teraz poprosím, aby si mi nakreslil modré autičko. To intuitívne videnie neslúži u zdravých detí, ktoré vidia aj očami, na nič iné, ale na to, aby sa tá epifíza aktivovala a aby bola schopná prijímať tie mimozmyslové signály. To znamená, že budeme nejak vedieť, kde som si dala kľúče, na akú zastávku mám ísť, kde mi ešte neušiel autobus, na ktorú školu sa má dieťa prihlásiť. Bude to intuitívne cítiť, naučí sa poslúchať ten pocit, ktorý mu vraví, áno, toto sprav. No ale to autičko ide po zelenej tráve, takže ťa poprosím, aby si mi nakreslil trávu. Tak ako veríme očiam, nespochybňujeme ten signál, ktorý nám príde, tak keď sme naozaj takýto jemnocitní a dokážeme dôverovať tej svojej intuícii, tak potom sa môžeme úplne spoľahnúť na informáciu, ktorá nám takýmto spôsobom príde. Výborne, a tento tvoj krásny obrazok mi nakoniec podpíš tvojim menom a červenou farbou. Ani celkom teraz nevieme v tejto chvíli, či by dokázali získať tým absolútnu náhradu zraku, ale minimálne by dokázali zlepšiť si život tým, že to dokážu zapnúť možno. Dieťa sa naučí príjmať informácie pomocou intuície. Harmonizuje sa teda jeho osobnosť. Hyperaktívne dieťa sa upokojí, naopak pasívne dieťa sa stáva aktívnejším. Ja dokážem vidieť bez očí všetko, čo aj očami. Môže chodiť, môže čítať, môže kresliť, môže pozerať televízor. Dievčatá sa radi pozerajú do zrkadla, rúžujú si pery, alebo môžu sa hrať rôzne hry. Modrá trojka. Červená šeska. Unavujúce to vraj nie je a deti si tento proces rýchlo osvoja. To je veľmi rýchla záležitosť u detí. Ten priezor
s tým, že dokážu ním vnímať svetlo a tmu a farby, tak sa otvorí do 10 minút, 15. Je to strašne ľahké naučiť sa takto vidieť. Mne to trvalo asi 5 minút. A teraz čo vidíš? Možno si kladete otázku, či to pre vašu ratolesť nie je predsa len nebezpečné. To je naša prirodzená schopnosť. My tú epifízu máme. Nás ňou obdaroval Boh. Čiže nemá tam byť čo nebezpečné. Je nebezpečné pre slepca, keď sa naučí pozerať očami? Nie, je to pre neho nový rozmer. Možno aj vy máte teraz zmiešané pocity a hovoríte si, že to nie je reálne možné. Boli sme na tom rovnako a tak sme sa rozhodli osloviť odborníkov. Je možné, aby u ľudí naozaj fungovalo neviditeľné tretie oko? Vidím v tom také dve roviny. Jedna rovina je teda tá, keď by sme chceli byť náchylní tomu nejak to uveriť, tak iste sú aj vo vede veci, ktoré nevieme úplne celkom presne popísať, nevieme ich úplne uchopiť, respektíve ak ich aj vieme uchopiť, tak my ich niekedy nie psychologicky dokážeme zdôvodiť. Druhý rozmer toho, keby sme chceli byť skeptickí, je ten, že otázkou je, že prečo to musí byť napríklad s tými okuliármi. Že ak viem vidieť bez toho, aby som potreboval používať zrak, tak otvorím knižku, zakriem ju povedzme čiernym papierom a mal by som to teda vedieť prečítať. Existujú metódy, ktoré učia vidieť cez stenu. Toto nie je tá metóda. Vy vidíte presne to, čo by ste videli aj očami. A vidíte to už iným orgánom, ktorý prijíma ten signál. Uskutočnili sme preto pokus s vlastne vyrobenými okuliarmi. Úmyselne sme si vybrali plavecké okuliare, ktoré sú vzduchotesné a zároveň nezakrývajú deťom priezor, alebo tzv. Tretie oko. Nastriekali sme ich niekoľkými vrstvami čierneho autolaku. Vidieť cez tieto okuliare je reálne nemožné. Keď sme sa stretli prvýkrát, Borisko, tiež som ti ukazovala rôzne čísla, tak ja ťa poprosím, keby si mi teraz opäť ukázal, čo ti ja predvádzam. On nevidí očami. Je jedno, akým spôsobom zakriete oči. On vidí už tretím okom. Vidí pravdepodobne tou epifízou, ako aj všetky ostatné deti. Ty si pripravil vlastne aj jedny svoje, ja to ukážem na kameru. Borisko si ich vlastnoručne zalepil, nevyzerá to esteticky síce dobre, ale naozaj cez ne nie je vidieť. Takže kolegu poprosím a pozrieme sa pekne až do svetla, že cez ne nie je vidieť. Zastavíme to na strane, povedzme... Výborne. A poprosím ťa, aby si mi naozaj prečítal prvých 5 riadkov na tejto strane. Dobre. Farmár raz dozeral na svoju malú netier. Prišla k nemu na návštevu na celý dlhý deň. Možno si poviete, prečo ste nevyskúšali aj iný predmet, napríklad šatku. Je veľký predpoklad, že deti nebudú vidieť cez šatku, pretože keď zakriete šatkou oči, tak zároveň sa zakryjú nosné dutiny a práve tými nosnými dutinami vniká signál, pretože tie sú prázdne a hmota v podstate berie signál elektromagnetický a tento signál je tým pádom zobratý. No my sme sa napriek tomu o to pokúsili. Čo ti ukazujem teraz? Žltú loptičku. Teraz? Červenú loptičku. Modrú loptičku. Nám to nestačilo. Vyskúšali sme aj ďalší pokus so zatvorenými očami. Tak čo ti teraz ukazujem? Dobre, vyskúšame si ešte ďalšiu vec. Čo ti Kocku. ukazujem? A aká je tá kocka? Modrá. A čo je na tej kocke, aké číslo? 6. Čo sa stane, ak dieťaťu zakrieme priezor, cez ktorý údajne vidí? Nič, iba čierne. A prečo nič nevidíš? Lebo to mám zakryté to tretie oko. A teraz čo vidíš? Kocku žltú. A čo je na nejaké číslo? 5. Zaujímavé, že tým deťom sa ten priezor, respektíve ten obraz nevnímajú priamo tu, v tejto časti, aj keď tadiaľ prichádza signál, ale im sa ako keby tu nás otvorí to okienko, alebo tu alebo aj na oboch stranách. A potom sa im spojí do nejakého väčšieho celku. Ale nepoznám zatiaľ deti, ktorým by sa to otvorilo tak, že by vnímali celý ten uhol. Celé to periférne vnímanie. Majú proste nejaké okienko a podľa toho sa natáčajú. Zúčastnili sme sa preto aj kurzu, kde v ten deň boli deti poprvýkrát. Čo videli? Tu mám
svetlo, svetlo, tma. Ja k takýmto veciam inklinujem a verím tomu, takže sa mi to len potvrdilo. Hneď na prvýkrát videla aj tmu, svetlo, farby, takže sa teším. Chcela by som sa vedieť naučiť čítať a písať so zatvorenými očami. Budú ľudia rozdelení na dva tábory. Budú takí, ktorí povedia, že hurá, perfektné, úžasné, skvelé. A potom druhý tábor, ktorý proste povie, že to je úplná blbosť, kravina, neexistuje podvod a tak ďalej. Čiže to je presne to, aké dve časti máme my v sebe. Tú racionálnu a tú emocionálnu. A tá cesta je niekde medzi tým, lebo aj jedno, aj druhé je dar, ktorý máme. Prečo nedopriať aj deťom, ale aj sebe ten rozvoj v tej plnosti, nielen v tom, že len to, čo rozum chápe, len to existuje. Chceli sme predsa len vedieť názor neurológov. Žiaľ, z 12 oslovených sa nám na kameru nechcel vyjadriť ani jeden. Myslím si, že tí ľudia, ktorí študovali medicínu 6-7 rokov, tak vážia si tie svoje vedomosti a boja sa ich nejak spochybniť. Toto je ten dôvod, ktorým vlastne táto obec odborná sa k tomu radšej nechce vyjadrovať. Nechcel by som to stávať ako nejaký boj, že chcel by som to stávať ako nejakú vzájomne sa obohacujúcu spoluprácu, že skúmajme tieto veci, hovorme o nich a obohacujme sa tými vecami z jednej aj z druhej strany, pretože to je to, čo má zmysel. To je to, že povedať, že toto celé je blbosť, tak naozaj sa stane to, že si odrežeme aj veci, ktoré môžu byť v poriadku a to fakt nepotrebujeme.